Tak, vítam vás všetkých pri novom videu, alebo teda pri novej sérii videí, ktoré robím na svoj YouTube kanál ohľadom úpravu vo Photoshope, retuší, rôznych fotomontáží a všetkého možného, čo sa vo Photoshope dá robiť. Keďže YouTube mi po novom nepúšťa alebo nedovolí používať vo videách hudbu, tak budem používať takýto živý komentár priamo vo svojich videách. Skúšal som používať aj tu Royal Free, čo by mali byť audio stopy, ktoré sú akože zadarmo a voľne šíriteľné, ale YouTube mi to blokuje, takže budete to mať takto vždycky to video s komentárom, v ktorom budem komentovať dané úpravy, alebo budem tam rozprávať nejaké svoje skúsenosti s Photoshopom. No, takže na tomto videu vidíte, ako som retušoval portrét modelky, ktorú som fotil vlastne v rámci len takého skúšobného fotenia a chcel som si vyskúšať nejaké nové kreatívne úpravy, hlavne čo sa týka farby. Teraz tuto momentálne vidíte, že odstraňujem vlasy z pleti a také tie roztrapatené končeky na fotografii. Ono je dobré pri týchto retušiach pleti mať proste daný nejaký svoj postup, ako keby dodržiavať nejaké to svoje workflow, pretože to vám najlepšie a najúčinnejšie zefektívni vašu prácu. Hej. Ja tam mám nejaké také základné kroky, ktorých sa vždycky pri retuši a úpravách fotky svojich fotiek akože držím a zatiaľ som teda nenašiel nič také, čo by bolo vhodnejšie. Na tejto fotke bola použitá frekvenčná separácia na retuš pleti. Použil som tu nejaké neural filtre. Dosť som tu upravoval pleťovku, pretože modelka, aj keď bola nalíčená a upravená, tak pri tom detailnom nasvietení, a hlavne keď fotíte proste kvalitnou technikou a máte kvalitné podmienky, čo sa týka po tej technickej stránke, tak každý nedostatok pleti je proste na tej výslednej fotografii viditeľný. Hej? Čiže tá holka v konečnom dôsledku už pri fotení, alebo teda na tom fotení bola krásna, ale tu vidíte, že keď máte ten statický obraz, tak skrátka sami vidíte, že s tou fotkou sa dá robiť ešte strašne veľa a na to, aby vyzerala ešte lepšie a profesionálnejšie. Tu som použil Liquify, troška som jej zúžil tvár, nie preto, že by bola nejaká tučná alebo čo, ale robil som to kvôli tomu, že som to fotil na široké ohnisko, ktoré troška deformuje tvár, hej, čiže som potreboval trocha vrátiť tu jej štíhlu tvár späť. Hej, len kvôli tomu som to používal. Na druhej strane používanie týchto deformácií, ľudia sú proti tomu, alebo teda sú také dve skupiny, hej, jedna je proti tomu, druhá je za. Ja osobne sa tomu nebránim. Ja fotím fotky primárne pre seba, alebo reklamné fotky a tam nie je dôležité, aby sa model na seba pozeral, je dôležité, aby ten model vystihoval tú myšlienku tej výslednej fotografie, hej, alebo ten zámer tej výslednej fotografie, hej. Čiže také nejaké, ja to moc nežerem, také nejaké tie komentáre, že modelka sa na fotke na seba nepodobá a vyzerá umelo a bla bla bla. Každá fotka má nejaký zámer a s tým zámerom sa tá fotka potom aj upravuje, hej, ako aj napríklad táto fotografia. Používam túto čierno-biely filter z jednoduchého dôvodu. Keď si totiž to prevediem fotku takto do čierno-bielej, tak sa mi oveľa lepšie retušuje a oveľa lepšie vidíte tie nezrovnalosti na pleti, ktoré musíte proste riešiť, hej, na tej fotografii. Čiže nevyrušuje vás ako keby tá farebná zložka. Je to dobré používať hlavne zo začiatku, keď sa učíte retušovať, ale takisto keď si na to zvyknete, tak retuš pri náhľade tohto čierno-bieleho filtra je veľmi príjemná, veľmi dobre sa robí a hlavne je rýchla. Že spravíte ju rýchlo a kvalitne a hlavne oveľa lepšie tam vidíte tie nedostatky, ktoré musíte na fotografii riešiť.
to bolo také... Celá tá fotka mi vlastne trvala... Toto je zrýchlené, to video má myslím nejakých 11 alebo 12 minút a celá tá úprava mi trvala asi 40 minút, ale bolo to hlavne kvôli tomu, že chcel som vyskúšať nejaké nové funkcie a nové nástroje vo Photoshope a hlavne som sa chcel pohrať s digitálnym make-upom, ktorý mi tam zabral proste najvyššie času, pretože nemal som ho úplne pripravený, čiže som nad ním dosť dlho rozmýšľal a skúšal rôzne varianty, čiže keď to tak zoberiem, tak asi ten digitálny make-up zabral na tej fotografii možno tak 60% celkového času. Hej. Toto stále prebieha retuš. Pokiaľ si sa vlastne niečo takéto chceli naučiť, tak môžete si u mňa bez problémov zajednať kurz. Hej, robím individuálne kurzy retuše a práce s Photoshopom, takže no problém. Taká malá vsúka reklamná. Tu vlastne som si vymaskoval modelku, pretože som potreboval troška zjednotiť to pozadie, lebo to pozadie bolo to fotené na hrane zrovna steny, čiže na jednej strane bola tmavá, na druhej strane bledá. Úplne mi to nepasovalo, takže som to pozadie zjednotil, tak aby vyzeralo rovnako. Tu som si ešte troška poupravoval vlasy, aby neboli úplne také ešte tie odštepky, hej, čiže som ich zafarbil. A tu už som si pokračoval v úpravách vlastne pozadia. Retušovanie ako také vôbec nie je niečo ťažké. Celý problém v retušovaní vidím v jednej veci, že málo kto vidí, čo sa má retušovať a kde sú tie problémy pri retušovaní. Hej, pri retušovaní je dôležité, aby ste dostatočne vnímali tok svetla a tieňa. To je proste to, čo je pri retuši dôležité. A retuš sa nerobí preto, aby bola modelka krajšia. Retuš sa robí hlavne z toho dôvodu, že vy pokiaľ odfotíte človeka, tak ho máte v statickej podobe. Hej. V tej statickej podobe si všímate všetky jemné nedokonalosti pleti, všetky jeho jemné nedokonalosti, ktoré na sebe má. Pretože keď ste v priamom kontakte, hej, IRL, naživo, tak proste ten človek tam funguje pohybové rozostrenie, alebo teda človek sa hýbe aj keď stojí, čiže to ľudské oko vníma troška ináč toho človeka, ako ho vníma potom na statickej fotografii, kde sa mu môže detailnejšie venovať. Z tohoto dôvodu sa robí retuš, aby sa tieto ako keby nežiaduce efekty tej fotky potlačili. Hej. Retuš sa nerobí z toho dôvodu, aby sme spravili proste z človeka niekoho iného, teda robí sa aj kvôli tomu, ale to sú špecifické prípady, ale kvôli tomu to vlastne vznikla retuš ako taká. Hej. Tu som tiež troška ešte doformoval pery, zase som tam len skopíroval textúru pokožky a tu som tam vlastne nahradil a skombinoval to s tou pôvodnou pokožkou. Takže takto som sa hral s touto fotografiou. Hovorím, ponovom budem robiť tieto videá takto so živým komentárom. Je to hlavne z toho dôvodu, že teda YouTube mi zakázal audio, teda muziku pri týchto videách, ale myslím si, že aj pre vás to bude zaujímavejšie. Hej, že pre vás bude proste zaujímavejšie, keď budem tú fotku komentovať. Nie vždy to bude komentár priamo k fotografii, ale budem sa snažiť vždycky hovoriť, čo sa na fotke deje, plus nejaké tie omáčky okolo toho proste, čo mňa osobne zaujíma, alebo čo by som ja chcel osobne na tej fotke vypichnúť a takto vám spríjemniť vlastne to sledovanie toho videa. No, tu už som sa začal hrať s kontrastom a s nasvietením, potreboval som to dostať do takého takého dramatického, kontrastnejšieho svetla. Vidíte, že som tam robil viacero úprav. Ja som proste strašne, jak to povedať, mám úchylku proste na svetlo, na fotografii a potrebujem, aby svetlo bolo čo najdokonalejšie. Tu som zjednocoval pleť, hej, aby vlastne tonalita pleti bola rovnaká, aby nepôsobila proste rôznymi odtieňmi.
Samozrejme, tu som mu mohol ešte troška desaturovať tú pleť, ale mne sa to práve takto také prepálené trocha páči, že mám to proste rád, keď tá pleť vyzerá tak dramaticky, hlavne na tejto fotke. A vidíte, že tu som začínal hrať s tým digitálnym make-upom a strašne dlho mi trvalo, kým som našiel taký správny štetec a taký správny vizuál, ktorý sa mi k tomu proste hodil. Hej, čiže toto bola asi najdlhšia časť tých úprav. Tu som dokonca musel, neviem, či aj trojnásobne zrýchlovať oproti zbytku videa, aby to video zase nebolo zbytočne dlhé a aby ste si ho mohli užiť v nejakom takom normálnom čase. No a nakoniec, ja som najprv chcel ako na tú fotku dať len červený make-up, hej, chcel som, že len červený tiene na oči a to čelo spraviť, ale nakoniec som robil taký dúhový prechod, ktorý sa mi tak viac pozdával do tej fotografie. Možno by som ešte troška aj zmenil orez, ale hovorím, toto bola taká skúška, viac menej tých nových nástrojov. Tuto som to už len doťukol troška farebne, hej, pohral som sa ešte s coloringom, aby tá fotka pôsobila tak šťavnato a zaujímavo. No a to bolo vlastne viac menej všetko. No dúfam, že sa vám tento nový koncept môj s komentovanými videami bude páčiť a dúfam, že sa vám teda aj toto video páčilo a pokiaľ áno, tak budem rád, keď mi dáte lajčík a keď mi dáte odber. Ďakujem pekne a teším sa s vami na ďalšie video.